Natočíš ma? Dám ti To ale mobil. vyplo. Je to natočené všetko. Je dobre si preletel cez to blátko. Je to všetko tam natočené. No nech príde Mišo, ten mi to príde. Čo tam vyzerá? Na to koštáte. Ukáž mi to video. Počkaj, nech príde Mišo. No to potom pošlo rovno. Poďalš, ja mobil ešte jedna natočíš. Čak daj ty telefón, budem vás točiť teda. Zajtra zoberiem HDčku kameru, nie? Čak mi počkaj, nadstav to teda. Na jak dlho ti to natáča? Ako nastaň. Tak to natáča čo najdlhšie, hej? A budeme na tom čo natáčať, hej? Ty máš kúkať tú späťku, jak čo? Ja 8,1. Čo? 8,1. Ty? Ideš vám mobil. 995. Nie, koľko tam máš benzínu? Veľa nie. Niekto Máš týmto vrstím to A zapneš. tie Vaško ide. Nejakom... Počkej, dá to do telefónnych kokotí. Čo to vrstím zapneš? Ja som to viem. Dobrý, jasne.